Takže ahojte, vítam vás pri druhom videu. V tomto dnešnom videu vám ukážem dva výlety, na ktoré sme sa rozhodli ísť. Prvý bol teda výlet loďou k fjordom a druhý bol výlet teda za polárnou žiarou. Ten prvý výlet sme si vybrali tak spontánne a ten druhý, ten sme si nejak popredu nerozmysleli, sme si z minút na minútu rozhodli, že ideme na ten druhý výlet, ktorý bol vlastne ten istý deň, len o 7 večer. No a to je z toho úvodu všetko, aby to nebolo nejaké dlhé. Ideme teda rovno na tie výlety, teda môžeme na ten prvý. Sa zopár zaujímavostí. Taký fun fact, že tie domčeky vlastne, čo vidíte tu aj za nami niekedy, nám hovorila, že tie farby sú zvláštne na tom, lebo že je to také tradičné tuto pre Norsko a vlastne čo sa týka tých farieb, takže najčastej sa je tá červená, lebo tá je vlastne najlacnejšia, že tu si kedysi dávno ľudia vyrábali sami z veľrybieho oleja, z nejakých prísad proste, takže akože tá červená bola najlacnejšia. A potom tá biela, že vraj bola až najdrahšia a to neviem, či som je dobre rozumel. Aj žltá. Aj žltá, že... Biele a žlté domy boli pre tých, čo boli bohatí. No, bohatší, akože, že sa bola tá biela farba bola, že ťažšia na výrob a že niektorí robili taký trik, že si iba dom spredu natreli proste bielou farbou, ktorá bola keby od vody alebo od oceánu, od mora a zozadu, že si to ponatierali tou červenou, tou lacnejšou, aby to vyzeralo, že proste majú tú lepšiu farbu, alebo ako by som to povedal. Počkaj, nenatáčaj. Čo tam majú? Nenatáčaj. Tak povedz. Čo je ti zima? Zima? Bude to jemnejšie. Áno. Actually the most popular one. So people used to make paint with cotton or oil mixed together with different things. Sometimes it was blood from farm animals, sometimes it was dried up clay. Oh here, look over there. These are the holes that I was mentioning. Oh wow, the jättegryta. I'm just gonna tell the other guys. Odtiaľ to sme išli. Výlet na mŕtvu. Polárna žiara. Vidíme, či sa to... Máš pekný ruksak. Uvidíme, snad to vyjde. Držíme palce. No, dúfam, že uvidíme polárnu žiaru. Sme tu 4, teda 6 respektíve. A snad to vyjde. Dneska opäť skoro nepršalo. Uvidíme, no, lebo má byť také akože zamračené, ale je to asi momentálne najlepšie počasie, ktoré by mohlo byť, lebo teraz následujúci týždeň, respektíve možno 2 dokonca by malo len pršať, takže uvidíme.
Takže podarilo sa nám vidieť polárnu žiaru. Ten nejaký KP index bol, že 1 či 0? 0. My sme sedeli už vnútri a sa blížili sem do bodov. Nakoniec ona dobehla, že máme ísť pozrieť, že niečo proste tam je vidno. Sme rýchlo vybehli hore, von na tú loď a polárna žiara tam bola. Takže sme sa potešili. Voľným okom zle viditeľná, ale na fotkách, ako cez fotoaparát, ktorý vám lepšie zaostrí tie farby alebo tak bolo to pekne vidieť. No, takže sme radi, spokojní. Dneska nám vyšlo všetko, čo sme si naplánovali. Dneska 2 výlety, obidva úspešné. No a tak sa tešíme, že ešte keď sme to stihli. A tak, no. To je všetko. Tým aktivitám, ktoré teda tu robíme, kým je teda takýto úplne kratočký ten deň, tak ja aktuálne teda čítam túto knižku, teda prečo mi to nikto nepovedal. Študujem teda kurz výživového poradcu, tam sú takisto rôzne zaujímavé informácie, aj sa mi to v podstate nejakým spôsobom spája a hodí k tomu teda, čomu sa ja venujem a teda mojej tej profesii, ktorú mám, pretože ja som teda fyzioterapeut a k tomu teda si myslím, že sa to hodí. Je to samozrejme z rôznych hľadisk a takisto teda priateľ je športovec, takže rozhodne aj jemu teda nejaké tie rady alebo tipy možno, ktoré ja sa tam naučím a už sa teším, keď teda budem mať hotový ten kurz, že teda budem vedieť, či už robiť nejaké jedálničky na mieru, či už podľa nejakých ochorení alebo podľa potreby, či už niekto bude chcieť schudnúť alebo prípadne vedie mu nastaviť jednotlivé tie hodnoty, takže aj v takýchto ťažkých dňoch, napríklad, ktoré sa teda momentálne aj prežívame, pretože teda je to samozrejme, keď niekto si to nezažije, tak nevie to posúdiť, že aké to je vlastne v takejto krajine žiť. Nechcem hovoriť, že je to nejaké zle, ale rozhodne je to veľká zmena pre nás. Ja som tak rozmýšľala nad tým, že či vlastne sa dá tu zvyknúť vôbec na takýto režim, že máte pol roka tú polárnu noc a znova potom sa to otočí a zase v lete máte polárny deň, čo máte vlastne zase dlhý deň bez nejakej úplnej tmy, tá tma je úplne minimálne, takže sú tam také obrovské rozdiely. Takže tu ráno vychádza slnko 9:30 a aktuálne teda 1 hodina a pomaličky nám zapadá na druhej strane. Je takýto krásny výhľad. Stále pozerám von oknom. Aj na tie hory vzadu úplne nádherné, len škoda teda, že za chvíľočku už bude tma. A by som vám povedala aj také zaujímavé veci ohľadom futbalu, čo mi teda priateľ spomínal, tak na sústredenie zimné chodievajú na 2 týždne, myslím, do Španielska, najskôr len oni sami ako tým a potom chodia na 2 týždne ešte dokonca aj s priateľkami a manželkami do toho Španielska, keďže tu sa nedá moc trénovať. Takisto, keď majú teda zápas, tak môžu sa cez prestávku, alebo teda aj počas toho zápasu na lavičke majú, myslím, nejaké môžu teda sa občerstviť nejakým jedlom, tým, že je tu dosť zima, tak rýchlejšie im spáli a sú rýchlejšie teda hladní, takže potrebujú nejakým spôsobom doplniť tú energiu, čiže môžu teda si dať nejaký taký malý snack, alebo teda si dajú kávu alebo čaj, teda cez tú prestávku. Na striedačkách v tej zime, keď tu je, tak sedia v takých špeciálnych topánkach, ktoré sú zateplené, lebo v tých kopačkách by asi určite nevydržali. Takže majú nejaké deky, potom také hrubé zimné bundy, tak aby tam usedeli tí na striedačke, čo sú, aspoň teda ten čas, čo sa hrá ten zápas. Ja úplne obdivujem priateľa, že on v takomto počasí, kedy ja ani von sa mi nechce ísť, že proste sneží, fúka, -4, úplne nechutné počasie, tma a on ide v tom trénovať a má tú motiváciu, že ráno vstať z postele a ísť proste do tej zimy a do tohoto počasia. To ho úplne obdivujem v tomto. Toto je štadión.
tento Bodoglimt, taký menší, koľko to má kapacitu? 8 000. 8 000, ale ľudí tam moc nechodí, pretože je taká tu zima už, že by tam podľa mňa primrzli k tým sedačkám, takže chodieva tam tak maličko ľudí. Len jedna tribúna je, dve maximálne sú také trošku zaplnené, ináč nič moc. Ešte vám možno poviem takú zaujímavosť, čo som teda aj na jednej stránke čítala, pretože hľadali sme, ja som chcela robiť teda štrúdlu tvarohovú s jablkami. Našla som lískové cesto, našla som jablka, nenašla som tvaroh. Tak sme potom patrali potom teda, že či vlastne ten tvaroh sa tu dá niekde zohnať a teraz zistili sme, že nie. Nemajú ani piškoty, ani kakao. No a ešte vám ukážem, že jak ja nakupujem v obchode. Takže toto je prvá vec, čo som kúpila. Myslela som, že to je mlieko, je to kefír. Oni majú všetky tie obaly podobné. Toto je zase mlieko, hej, takže to skôr vlastne ten rovnaký obal nevadí. Potom sme hľadali nejaký tvrdý sír a kúpili sme miesto teda tvrdého síra, sme zistili, že toto je Niva, takže zase ďalšia vec, čo úplne sme kúpili zle. A na štrúdlu som hľadala jablkovú tvároh a našla som toto. Vyzeralo to, tvárilo sa to ako tvároh, ale je to teda nejaký natierkový sír, takže aj keď hľadám lískové cesto, tak to mi trvá tak 15 minút. A veľmi zaujímavé bolo aj to, teda na tej stránke, ktorú som teda našla, kde sme to teda hľadali, že či ten tvároh tu je alebo nie, tak bolo tam spomenuté, že Nóri, keď si robia nejakú takú domácu party, alebo teda keď ide niekto k ním na návštevu, tak si predstavte, že oni si prinesú svoje pitie, jedlo, potom celú dobu to tam majú pri sebe a z toho len jedia a pijú. A keď odchádzajú domov, tak si to zbalia a idú aj s tým jedlom, čo si tam priniesli domov. Ja keď som to čítala, som bola úplne v šoku, lebo tak my sme zvyknutí Slováci na to, že teda sme takí pohostinní, že keď niekto k nám príde, tak ho chceme teda si uctiť tým, teda, že nám venuje ten čas a teda prichystáme mu nejaké občerstvenie, jedlo, pitie, nemáme s tým žiadny problém a ešte, dajme tomu, balíme my tomu človeku to jedlo domov, hej. A tuto je to úplne opačne, ale tak ani sa nečudujem, možno aj kvôli tomu, že koľko tu všetko stojí, tak si to asi všetko rátajú a nosia so sebou preč. No a chcem sa vám zase poďakovať za pozretie videa, tak ahoj!